Hovoríš, že koľko to stojí? Toto 45 eur, bravo, a tu vyše 100 nejak z ističmi. 100 je z ističmi, a bez ističu, a ističu je tam koľko? No, tuto je 10. Koľko si dáš? No, tu si môžeš dať trojity, trojity, 1, 2, 3, 4, 9, ty tam môžeš dať. Záleží ako, ako obvody, ako obvody. A keď sú plné ističe, všetky sú tam tie ističi? Nemusíš, ja dám len, tuto dám ističť jednu zásuvku, aj tuto druhú jedným ističom, lebo nebudem obidve veci naraz. Tak to mi bude stačiť do